My sa... Ja ako najstarší začnem. Dobre, tak začni. Bolo to dneskajší deň pre mňa veľkým prekvapením, ani nie tak prekvapením, jak prekvapením. A som šťastný, že vôbec sa vám to podarilo v takej tej, do takej miery ten náhnat a zónat ľudí, že sme sa tak šťastne stretli. Bolo to veľmi pekné a mali by ste v tom pokračovať, aby takíto nešťastní ľudia, možno ako ja, alebo možno niekto nešťastnejší, sa mohli stretávať aspoň raz v živote, a dvakrát, trikrát v živote. Aby si nemysleli, že sú sami na tomto svete, ale že aj niekto je druhý s nima, ktorý je ochotný žiť. To je z mojej strany všetko. Ďakujem vám pekne všetkým za návštevu. Áno, ja sa chcem poďakovať celému tímu, ktorý nám to umožnil. Bol to pre mňa veľký sen toto splniť a myslím si, že ocinkovi som urobila veľkú radosť a určite odporúčujem všetkým ľuďom, ktorí majú takéto problémy alebo sú v takej situácii, aby sa na vás obrátili. Ďakujeme veľmi krásne. Dobrý deň, pán Michal. Dobrý deň. Volám sa Marcel Todt a reprezentujem organizáciu Cesta za snom. Viete, prečo sme tu? Mám také len dohad. Chcem vám povedať, nebudem to napínať, vaša dcera nás kontaktovala aj vďaka mojej kolegyni sestričky Ivetky, ktorá reprezentuje ADOS spoločnosť a stará sa o vás, o zdravotný status. Mi dala informácie, že ste vážne chorí a že máte nejaký malý sen. Viete mi povedať, aký je to váš malý sen? To je ťažko, človek aj by chcel chodiť, aj by chcel veľa veci porobiť, ale všetko sa nedá. Ja viem, každý raz pôjde rôznou cestou, či už imobilný, či chorý vážne, či není chorý vážne. Vaša dcera nás kontaktovala cez e-mail info@cestazasnom.sk, že by chcela mať na pamiatku odtlačok odliatok rúk. Takže toto sme pre vás pripravili. Dobre? Dobre, ďakujem. Aha. Ivčo, Pivčo, čaute. Ahoj, detko. Servus moje. Ahoj, servus. Ahoj. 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 Čau. Čau. Ste sa dlho nevideli, čo? V mene Cesta za snom lekárskeho týmu sesterského z internej kliniky Ružinov Bratislava sme vám teda sprostredkovali takýto zážitok. Samozrejme aj vďaka dobrým ľuďom, ktorí sa podielali či už na preprave, podielali na občerstvení alebo na urobenie darčeku pre vašu dceru. Dobre? Držte sa.